Vítajte priatelia. V tento nádherný slnečný jesenný deň by som vám rada predstavila dokonalý štvorizbový byt na sídlisku Družba na ulici Juraja Slotu. Ako isto dobre viete, práve toto je najvyhľadávanejšia lokalita v Trnave. Lokalita má kompletnú občiansku vybavenosť. Hneď za bytovým domom sa nachádza kúpalisko, park, v blízkosti sú školy, škôlky, veterinárna ambulancia, obchody či poliklinika. Pred týmto zatepleným zrekonštruovaným bytovým domom vás privíta predzáhradka, o ktorú sa s láskou stará pani suseda, ktorá pečie skvelé koláčiky. Byt sa nachádza na druhom podlaží. Má naozaj štedrú výmeru, a to 92 m2. Hneď pri vstupe vás očarí naozaj štedrá komora, ktorú môžete využívať aj ako šatník, a to o výmere skoro 3,5 m2. Byt je orientovaný na južnú stranu. Kuchyňa, kúpeľňa a spálňa majú okná otočené na severnú. V obývacej miestnosti o výmere 22 m2 vás privítajú jemné nadčasové farby. V tejto izbe sa nachádza aj výstup na lóžiu. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou v roku 2006, počas ktorej bola vybúraná aj táto priečka. Vďaka tomu sme získali otvorený a presvetlený priestor. Výhodou je samostatná toaleta a kúpeľňa. Spálňa, orientovaná na sever, má výmeru 12 m2. Nachádzajú sa tu ďalšie dve izby, a to o výmere 13 a 14 m2. Ak vás táto neodolateľná ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať prostredníctvom sociálnych sietí, telefonicky alebo e-mailom. A radi vás privítame na obliadke, kľudne vám k tomu doprajeme aj kopec vitamínov.